Dobrý deň. Dnes je to už druhý deň, čo sa pokúšam vyhrať stávku, že obídem Zemegulu za 88 dní a 88 eur. No, zatiaľ som nepokročil ani o jednu jedinú mílu, stále trčím v tomto malom meste Košice, ktoré je síce malé mesto, ale Košice sú najväčšou pamiatkovou rezerváciou na Slovensku. Dom svätej Alžbety je druhou najväčšou gotickou stavbou v bývalom Československu. Hneď po chráme svätého Víta v Prahe. No a prečo tu stále trčím? Lebo som chudobný. Tak ako bol kedysi žobrák, ktorého sochu vidíme na streche tohto krásneho domu. Bol to vraj známy košický žobrák, ktorý si tuto na hlavnej ulici napokon vyžobral toľko peňazí, že mal dosť na výstavbu tohto domu. Po tomto žobrákovi je pomenovaný aj Medzinárodný televízny festival Golden Begar, ktorého 16. ročník sa uskutoční v júni. No a ja si zatiaľ pripadám rovnako ako tento žobrák. Včera som sa rozlúčil s bilanciou plus 176 eur. Bolo to tak, že som sa zaregistroval na istom internetovom kasíne, vložil som svojich 88 eur a dostal som 100% bonus. Potom som 88 minút hral, respektíve pracoval, postupne som stavil 88 eur a nakoniec som mal plus ďalších 52 eur. Spolu teda 228 eur. Sami uznáte, že je to málo na obídenie sveta. Idem teda pracovať ďalej. Navštívil som isté kasíno, kde som stretol priateľa z detstva. Kedysi ma naučil hrať mariáž. Dnes je to známy právnik, advokát. Čo robí v kasíne? Každá hra je vlastne o víťazovi a o porazenom. Keď ten výsledok je do určitej miery závislý na náhode, tak potom ten víťaz alebo porazený, to je ten, kto má viacej šťastia. V tom pokeri sa kvalita hráča prejavuje dlhodobo. To znamená, že nie je možné očakávať od jednej alebo od dvoch hier, že prinesú ten výsledok. Tá hra musí trvať dlhšie a musíš mať proste viacej priestoru na to, aby si dokázal svoje kvality. Takže ja by som si to netrúfal. Pretože ak by som mal cestovať okolo sveta, znamenalo by to asi tak, že hrať stále s inými ľuďmi. A teda otázka spoznávania tých ľudí je otázka potreby toho času a toho priestoru. Takže tam by to bolo asi ťažšie. Takže netrúfal by som si na tom. A čo hovoríš na to, že ja som sa rozhodol a stavil som sa, že to urobím? No to je vec mentality. Je to vec, by som povedal, sebadôvery, teda či človek má to sebavedomie v sebe a ochoty, či je dostatočne sebavedomý a potom, či je ochotný riskovať. Change, please. Takže ja som počas rozhovoru s priateľom Palom Sitárom vymenil 100 eur a vyhral som 46 eur. Nie je to veľa peňazí, ale ako povedal prvý minister financií Československej republiky, pán Černín, kto si krejsár neváži, dukát si nezaslúži.